dobrý, pomôžem vám? Áno, René Belica, priateľ Lindy. A pomôžem vám? Áno, prepáčte, samozrejme, od rána sa jej neviem dovolať. Linda dnes nie je v práci. Prosím vás, potrebujem s ňou hovoriť. Ja včera som z nej nemal dobrý pocit a vy asi viete, že je na tom teraz zle. Ja vás za ňou nemôžem pustiť. Prosím vás, tak mi aspoň povedzte, čo s ňou je. Viem, že to viete. Naša Linda si potrebuje zo pár týždňov oddychnúť. A v nemocnici? Bohužiaľ. Dobre, ja jej poviem, aby sa vám ozvala hneď, ako jej bude lepšie. Dobre. Ďakujem. Ďakujem veľmi. Dovidenia. Dovidenia. Monika, prosím vás, kto to bol? Frajer našej Lindy. Aha. A neviete, ako sa volá? Belica Robo. Nie, René. René Belica. Áno. Už sme ho tu ošetrovali. Chcete kontakt? Nie, netreba, ďakujem. Tu si.